Po dlhšej prestávke vás opäť vítam pri videorecenzii pre server Jablíčkár.cz. Dnes si predstavíme zaujímavú spoločenskú hru pre iPad Journey of Fortune s podnázvom Dragon's Fire. Dotyková obrazovka iPadu je pri tejto hre využitá veľmi efektívne a treba pochváliť aj prácu grafikov, ktorí si dali naozaj záležať. Princíp hry spočíva v prejdení celej cesty, na ktoré vás čakajú rôzni nepriatelia a nástrahy. Po poličkách sa pohybujete pomocou veľkého otočného kolesa, ktoré slúži ako náhrada hracej kocky. Keď vstúpite na poličko s nástrahou, na otočnom kolese sa zobrazia zbrane, ktoré môžete použiť na svoju obranu. Každé použitie zbrane vás stojí určitý počet tzv. Many. Čím viac many použijete, tým bude útok účinnejší, no taktiež sa zníži vaša šanca na výber tej správnej zbrane. Protivníci dokážu útok opätovať a keď sa im podarí vás skoliť skôr ako vy ich, tak sa vraciate na štart. Okrem nástrah sa na ceste nachádzajú aj zaujímavosti v podobe teleportov, peňazí alebo obchodov. Postupom času získate rôzne vylepšenia, ktoré vám pomôžu prekonať aj tých zložitejších nepriateľov. Musím povedať, že hra Journey of Fortune Dragon's Fire je naozaj zábavná hra na skrátenie dlhých chvíľ s priateľmi. Výborná grafika, dobrý systém hry a dotyková plocha iPadu tvoria tú správnu kombináciu, pre ktorú sa určite oplatí do tejto hry investovať. Túto recenziu sponzoruje Epomix.cz.